V Devínskej Novej Vsi máme mnoho pekných zákutí a medzi ne rozhodne patrí aj Devínska kobila. A práve o nej sa budeme rozprávať v dnešnom vydaní relácie Kreslo pre hostia. Vítajte. Spolu so mnou v štúdiu je už aj Jaromír Šíbo, ochranár. Dobrý deň. Dobrý deň. A spolu s ním prijal do štúdia pozvanie aj Andrej Devečka, projektový manažer Bratislavského regionálneho ochranárskeho združenia. Povedal Dobrý som to správne? Dobre. Správne, áno. Dobre. Páni, poďme si niečo teda povedať o Devínskej kobile. Čo to je vlastne za lokalitu? Ako by sa dala charakterizovať a prečo je možno vzácna? Pán Šíbov, skúste. Tak môžeme sa najprv pokúsiť vymedziť to územie, lebo pod týmto pojmom Devínska kobila častokrát sa ten pojem používa pre rôzne územia. Čiže v najširšom možnom zmysle sa používa ako synonymum pre odborne správnejší výraz Devínske Karpaty. A to je vlastne tá časť Malých Karpát, ktorá je oddelená Lamačskou bránou od toho hlavného karpatského hrebenia a predstavuje vlastne najjužnejší výbežok Malých Karpát a súčasne vlastne je okrajovou časťou celého karpatského oblúka. A je to vlastne územie zväčša zalesnené medzi štyrmi mestskými časťami Bratislavy, medzi Devínskou Novou Vsou, Devínom, Dúbravkou a Karlovou Vsou. V užšom slova zmysle sa niekedy hovorí o Devínskej kobile ako o národnej prírodnej rezervácii, ktorá je súčasťou tohoto väčšieho celku Devínskych Karpát a ktorá sa nachádza na južných a juhozápadných svahoch práve v oblasti medzi Devínom a Devínskou Novou Vsou nad riekou Moravou. Už ste spomínali, že ide teda o národnú prírodnú rezerváciu. Rok vyhlásenia bol 1964. Čím je toto územie tak výnimočné, že sa musela teda vyhlásiť tá národná prírodná rezervácia? Zvyčajne územia sa vyhlasujú za chránené, napríklad za prírodné rezervácie z dôvodu vysokej koncentrácie nejakých prírodných hodnôt alebo prírodných fenoménov. V tomto prípade je tu mimoriadne vysoká koncentrácia tzv. Teplomilnej a suchomilnej flóry a fauny. Toto územie patrí k niekoľkým málo územiam v rámci celého Slovenska s najvyššou ročnou priemernou teplotou. A súčasne bolo osídlené a jeho okolie bolo osídlené už vo veľmi dávnych dobách našimi predkami, ktorí ho hospodársky využívali, najmä na pastvu dobytka, a odlesnili ho už pred mnohými storočiami. Do značnej miery bolo toto územie odlesnené, tieto juhozápadné a južné svahy. A vďaka tomu sa tu vytvorili také klimatické podmienky, ktoré sa bežne v týchto zemepisných šírkach nevyskytujú, ale vyskytujú sa južnejšie. A vďaka takýmto podmienkam sem vlastne dokázali preniknúť viaceré druhy rastlín aj živočíchov, ktoré sú pomerne bežné v južnej Európe a v juhovýchodnej Európe, ale sú veľmi vzácne v týchto severnejších oblastiach. Čiže sú to jednak jednotlivé rastlinné a živočíšne druhy a jednak ich celé spoločenstva, ktoré sú natoľko vzácne, že viaceré z nich sú chránené zákonom a ich miesto výskytu bolo vyhlásené za prírodnú rezerváciu. Znamená to, že keby sme nevyhlásili prírodnú rezerváciu, hrozilo by, že by sme o toto bohatstvo nejakým spôsobom prišli? Systém ochrany prírody na Slovensku a vo viacerých európskych krajinách je nastavený tak, že umožňuje rôznymi nástrojmi tie prírodné hodnoty chrániť. A forma chránených území, v našom prípade podľa slovenskej legislatívy chránených území s najvyššími stupňami ochrany, je jednou z najúčinnejších foriem, ktoré naša legislatíva, ktorá naša prax má na ochranu týchto hodnot. Čiže áno, ak by tam tá ochrana nebola zabezpečená, s najväčšou pravdepodobnosťou by to územie dopadlo ako mnohé iné územia, či už priamo v Bratislave alebo inde na Slovensku, kde tieto hodnoty boli, ale dnes tam už nie sú, lebo tam stoja paneláky, alebo tam stoja rodinné domy, alebo priemyselné parky a iná výstavba napríklad. Ja som sa dočítal, že vlastne Devínska kobila má stupeň ochrany číslo 4. Je to vysoký stupeň, alebo čo to znamená? Čo si po tým máme predstaviť? No, v zákone o ochrane prírody a krajiny máme
uvedených 5 stupňov ochrany od 1. po 5. Uh-huh. S tým, že ten 5. je najvyšší, najprísnejší a je určený pre tzv. Bezzásahové územia, čo sú napríklad niektoré lesné rezervácie, kde sa snažíme uchovať tzv. Bezzásahový les s istou dávkou zo všeobecnenia. Môžeme povedať, že budúci prales. Keďže klasické pralesy sa na Slovensku takmer nezachovali, pretože väčšina lesov, najmä v týchto nižších polohách, bola nejakým spôsobom ovplyvnená ľudskou činnosťou a prales sa zvyčajne používa pre les, kde vplyv človeka v minulosti nikdy nebol, alebo ak aj bol, tak nie sme schopní to nejako dnes už preukázať. Uh-huh. A ten štvrtý stupeň ochrany je tam práve preto, že mohol by tam byť aj piaty, lenže tie spoločenstvá vznikli vďaka ľudskej činnosti a udržiavali sa po stáročia vďaka ľudskej činnosti, síce extenzívnej, ako bolo to pasenie, kosenie, dokonca aj občasné vypaľovanie. A jednoducho, keby sme tam zaviedli ten bezzásahový režim, ktorý viac menej sa predpokladá v tom 5. stupni ochrany, tak prirodzeným procesom zarastania lesom toho územia by postupne to územie sa menilo na les a tie nelesné spoločenstva a nelesné druhy rastlín a živočíchov by postupne ubúdali, až teda mnohé z nich by skôr či neskôr vyhynuli. Keďže stratégia ochrany prírody aj na Slovensku, aj v iných krajinách je udržať podľa možností celé druhové bohatstvo, čiže nielen tie druhy, ktoré vyžadujú a profitujú z bezzásahového režimu, ale aj tie druhy, ktoré nejakú mieru tej ľudskej činnosti vyslovene potrebujú. No a pre nich práve sú vhodné takéto územia s tými nižšími stupňami ochrany. Napríklad 4. stupeň ochrany umožňuje vám tam robiť tzv. Managementové zásahy, starostlivosť o to územie, ktoré je práve zacielená na zlepšenie podmienok pre tie cieľové druhy, čiže pre tie, kvôli ktorým tamto chránené územie bolo vyhlásené. Už keď ste spomenuli tie manažmentové vlastne systémy alebo postupy, to je automaticky otázka na vás, pán Devečka. Už sme si zvykli pár rokov, že na kobyle vidíme sa pásť kozy. Kvôli čomu? Takže je to pravda. Ja len teda tiež doplním, že naozaj ten štvrtý stupeň není tam kvôli tomu, že by si to územie nezaslúžilo mať ten najprísnejší režim alebo najviac byť cenené. Ale je to práve preto, že naozaj tá Devínska kobyľa je takým príkladom také kultúrnej krajiny, čiže krajiny, kde ten človek veľmi vplýval na to, aký charakter má aj v súčasnosti. A práve tieto územia častokrát, ktoré sú práve v blízkosti, povedzme, miest, ako je teda príklad Devínskej kobyly, ktoré naozaj v centre pomaly Bratislave medzi dvoma, alebo teda troma mestskými častiami v podstate, tak práve tieto územia na to, aby ten predmet ochrany, ktorý tu bol teda spomínaný, na to, aby tam mohol naďalej pretrvávať a aby to proste územie zjednodušene povedané nezarastlo, tak je tam nútený nejaký ten aktívny manažment. A v podstate už takou dlhodobou víziou ochranárov, dá sa povedať, že v poslednom období, hej, lebo tam bolo zase nejaké dávnejšie obdobie, kedy práve niektoré tie aktivity boli zakazované, teraz sa prišlo na to, že práve naopak ten aktívny prístup je nevyhnutný pre starostlivosť o tento typ územia, tak bol to taký nejaký dlhodobý sen ochranárov zaviesť tam opäť tú pastvu zvierat, lebo teda ako je známe, takisto aj pri našich tých začiatkoch tej pastvy sme sa snažili získať čo najviac informácií, ako to v minulosti prebiehalo, ako tam fungovalo, ako to vyzeralo, čo sa tam páslo, kedy a tak ďalej. Čiže je známe, že tá Devínska kobyľa povedzme tých 60 rokov dozadu naozaj bola takmer bez lesie. Kedy sa tam preháňali stáda, či už oviec, kôz, alebo keď boli práve vyššie stavy moravy napríklad, tak aj hovädzí dobytok sa tam vyháňal pásť. Takže a toto práve bolo to, čo udržiavalo ten charakter toho územia. A teda to bola snaha ochranárov dlhodobo tam v nejakej aspoň minimálne modelovej mierke prinavrátiť naspäť. Čiže nám sa, našemu združeniu sa v rámci projektu Ochrana obnova území Natura 2000 v cezhraničnom regióne Bratislavy sa nám podarilo túto aktivitu presadiť do takéhoto projektu a spolupráci aj so príslušnou štátnou ochranou prírody, s DAFNE, Inštitútom aplikovanej ekológie, Univerzitou Komenského. Sme sa snažili teda vymyslieť nejaký ten model, ako by tam tá pastva mohla prebiehať.
V podstate od nejakých základných administratívnych vecí, ktoré bolo treba vyriešiť, či už aj zo zákona ochrany prírody, či už z nejakých chovateľských aspektov a tak ďalej. Je to naozaj ako veľmi náročný ten manažment, tento, či už finančne, kapacitne, časovo, energeticky, až po nejaké chovateľské, technické, si sme museli k tomu územu teda nejako pristúpiť, že kde vôbec by sa mohlo a akou formou začať pásť, výber tých zvierat, aká intenzita tej pastvy a potom samozrejme tá najväčšia úloha alebo zadanie je zabezpečiť nejakú tú udržateľnosť tej aktivity do budúcna. Čiže tak snahou nás, ako aj teda iných ľudí, s ktorými sa na tom podielame, je určite, aby to teda po projekte neskončilo, ale aby to malo nejakú perspektívu aj do budúcna. Takže po sklbení týchto všetkých aspektov, ktoré neustále sa samozrejme snažíme zlepšovať a je tam veľa čo doľaďovať samozrejme, tak sme vlastne v 2013 sme začali práve s pánom starostom mestskej časti Devínska Nová, sme slávnostne teda vyhnali prvé kozy na pastvu Devínskej kobily. Bolo to myslím, že dobre aj ako medializované a bolo to taká pútavá, atraktívna aktivita. Tak sa nám podarilo teda tú pastvu tam prinavrátiť. Vtedy to bolo v počiatku nejakých okolo 40-50 kusov kôz. S tým, že sa teda sledovalo, jednak teda partner, ako spomenul Daphne, oni sledovali, aký má práve tá vplyv, to prinavrátenie pastva na konkrétne teda biotopy, ktoré sa tam nachádzajú. A zároveň zase partner Univerzita Komenského sledovala zase tú zoologickú zložku, čiže najmä motýle a takéto druhy, ktoré sú práve typické pre tieto druhy biotopov. Už ste spomínali to, že sa sledovalo, aký to má teda vplyv, reálny. Aký to má teda reálny vplyv? Dá sa to už zhodnotiť po tých pár rokoch? Áno, tak jedna stránka veci je taká čisto možno vizuálna, hej? Čiže naozaj je vidno, že ktoré miesta sú povedzme intenzívnejšie vypasené. Naopak sú zase miesta, kde to je možno menej vidno, ale ten nejaký naozaj odborný podklad, to je ešte výsledkom nejakých ďalších analýz, sledovania, čiže treba tam naozaj dlhšie obdobie k tomu. Ale napríklad, čo sa týka tých motýlov, kde povedzme dosť rýchlo sa vedia tie zmeny prejavovať, tak tam už máme rôzne také indície, že naozaj tam tie druhy motýlov výrazne stúpajú. Čiže práve na tých plochách, kde je tá pastva najintenzívnejšia, čo je dosť zaujímavé. Takže sú už takéto nejaké čiastkové výsledky z toho. Prečo práve kozy? Prečo nie napríklad ovce? Áno. A sú to nejaké špeciálne kozy? Áno. Samozrejme, výber plemena bol jeden z otázok, ktoré sme tiež museli riešiť, ale v podstate sme dospeli k záveru, či už s nejakými diskusiami s chovateľskými organizáciami a tak ďalej, že jednoducho nejaké to slovenské biele plemeno je najklasickejšie a najbežnejšie a jednak aj dostupné, aj z tých nejakých možno chovateľského hľadiska jednoduchšie. Tak v podstate to sme takýmto spôsobom uzavreli a čo sa týka, teraz mi pomôžte druhú podotázku. Či je to teda nejaký špeciálny druh? Ovce tam bolo. Prečo nie napríklad ovce? Áno. V podstate, čo bol taká prvotná úloha tých zvierat, je tam popasovať sa s tým zarastením Devínskej kobily. Čiže, jak som spomenul, tých 50 rokov dozadu bola Devínska kobila úplne holá. Není našou asi cieľou, ani není na to sú kapacity, ani v podstate bolo by to veľmi náročné to prinavrátiť až do takéhoto stavu, ale v podstate modelovo aspoň tie najvýznamnejšie také nelesné časti prepásť a vytvoriť z nich opäť tie lesostepno-lučné spoločenstva vzácne. Takže tá prvotná úloha bola zjednodušene povedané zbaviť to kríkov, ako keby. No a z tohto pohľadu tá koza má veľkú výhodu oproti ovce, lebo zase to zjednodušene poviem, koza pozerá hore a ovca dole. Aha. Takže v podstate tie kozy veľmi dobre vedia, oni prvé, čo eliminujú, sú práve tie kríky. Takže v podstate z tohto pohľadu ten nejaký prvotný manažment je tam veľmi vhodná práve tá koza. A potom je otázka možno následne, po nejakých x rokoch by sa tam bolo dobre aj treba tie ovce zaviesť. Takže Vy ste nejakým spôsobom aj monitorovali pohyb tých oviec? V podstate vedieme taký štandardne nejaký že pastierský denník, že kde aspoň to územie máme tak zhruba na nejaké také časti rozdelené, aby sme jednak aj my mali prehľad o tom, že kedy sa kde páslo, jak sa vyskytovalo, aby sa to dalo možno aj pri nejakých diskusiách s odborníkmi
nejako argumentovať a na základe teda takéhoto podkladu viesť tie diskusie. Ale čo je napríklad zaujímavé, že aj v poslednej dobe nás oslovila, práve to bola nejaká škola základná, ktorá s takým malým projektom, že umiestnili tým kozám také GPS vysielačky na, na obojok. A bol z toho veľmi taký milý, pekný výstup, kedy viac menej sme videli, že ako tá dotyčná koza, ktorá bola samozrejme súčasť stáda, čiže o to sa hovorí, že ak sa celé to stádo pohybovalo, tak vlastne sme videli na peknom satelitnej snímke vlastne vyznačené, že povedzme v priebehu troch dní, kde sa to stádo pohybovalo, ako to fungovalo. No a nehovoriac o tom, že tie kozy sú naozaj na očiach všetkým ľuďom, stačí sa po Devínskej ceste prejsť a človek ich tam v podstate vidí, takže... Je to zároveň aj taká atrakcia, také lákadlo, že tie rodiny s tými deťmi idú priamo za tými kozičkami, aby sa teda pozerali na ne. A... Je to veľmi dobrý aj nástroj práve, jak komunikovať problematiku ochrany prírody, lebo aj z našich skúseností vieme, že práve takéto živé zviera je stokrát viac lákavejšie a viac zaujíme ako možno nejaký super prepracovaný infopanel. Uh-huh. Takže je to určite aj takéto lákadlo. Už keď teda sa rozprávame o tom, že snažíte sa dať nejak do pôvodného stavu tie časti Devínskej kobily. Samozrejme, ja na to hneď naviažem, pán Šíbo. Dnes žijeme dobu plnú sociálnych sietí, komunikujeme medzi sebou, dávame si tipy, mnohí ľudia si odfotia niečo na kobile, pritiahne to ďalších ľudí, ďalších turistov na tú kobilu. Môže to nejakým spôsobom uškodiť vlastne tomu prostrediu, alebo... Čo by mohlo, alebo ako by sme mohli neovplyvniť to, aby sa to nejakým spôsobom zničilo alebo znehodnotilo toto územie? Tak toto je veľmi často diskutovaná téma v súčasnosti aj v Bratislave, aj v súvislosti s úsilím ochranárov o vyhlásenie ďalších chránených území. Vieme, že už vyše 10 rokov sa snažíme o vyhlásenie prvej mestskej prírodnej rezervácie v mestských lesoch v Bratislave na Vidrici. Teraz sa usilujeme dokonca o vyhlásenie Národného parku na území mesta, Národného parku Podunajsko, ktorého súčasťou by mal byť aj celý masív Devínskych Karpát, vrátane tej Národnej prírodnej rezervácie Devínska kobila. A medzi verejnosťou stále ešte je také vnímanie ochrany prírody a ochranárov, že to sú tí, čo ľuďom všetko zakazujú, čo ľudí všade obmedzujú, nechcú ich nikde pustiť. Nemôžem povedať, že to vzniklo celkom bezdôvodne. Fakt je, že ochrana prírody tradične v Európe, vo svete a koniec koncov aj na Slovensku vznikala a zameriavala sa historicky najmä na vysokohorské ekosystémy. Vieme, že náš prvý národný park bol vo Vysokých Tatrách vyhlásený a aj ostatné národné parky, keď sa pozriete, tak a mnohé prírodné rezervácie boli práve vo vysokohorskom prostredí, kde samozrejme častokrát sú tie ekosystémy oveľa zraniteľnejšie, oveľa krehkejšie a ten nekontrolovaný alebo neregulovaný pohyb a iné aktivity tých návštevníkov tam môžu spôsobiť vážne problémy. Sú aj iné typy ekosystém, ako napríklad rašeliniska, alebo niektoré ďalšie ekosystémy, ktoré môžu byť týmto ohrozené. V podmienkach ovšem Bratislavy, v podmienkach nížinných lesov, v podmienkach malokarpatských lesov, toto celkom neplatí. S obľubou hovorím, že keby všetci obyvatelia Bratislavy sa išli rekreovať do svojich lesov, vo svojom okolí, nedokážu v tom lese narobiť toľko škody, ako sa bežne narobí za niekoľko dní počas bežnej činnosti lesného hospodárstva, počas ťažby dreva, počas približovania dreva. To množstvo a ten rozsah erózie napríklad a poškodzovania toho lesa pri tej hospodárskej činnosti, ktorá je síce v súlade so zákonom, ale nevyhnutne proste prináša aj takéto negatívne dôsledky, je neporovnateľne väčší. Čiže isté pravidlá samozrejme musia byť a tie sú hlavne nastavené tak, aby nejako umožňovali kontrolu tých menej uvedomelých a menej disciplinovaných návštevníkov, ale keď to poviem veľmi stručne, ak sa človek vie správať v tej prírode, ten návštevník, tak naozaj tá príroda znesie veľmi, veľmi vysoké počty tých návštevníkov. Čiže s týmto by
asi problém nebol. V prípade tej lesnatej časti, o ktorej sme ešte dnes nehovorili, to je vlastne väčšia časť toho masívu Devínskych Karpát mimo tej národnej prírodnej rezervácie Devínska Kobyla. Tak tam sa už roky snažíme dostať pod kontrolu to lesné hospodárstvo z hľadiska záujmov rekreácie a ochrany prírody. Zdôrazňujem, že tieto dva záujmy môžu ísť ruka v ruke a nemusia byť nevyhnutne v protiklade. Takým modelovým územím, kde sa nám to už do značnej miery podarilo, sú práve mestské lesy Bratislava, ktoré, ako viete, sa nenachádzajú v Devínskych Karpatoch, ale nachádzajú sa v časti Karpát od Železnej studienky, približne po Červený kríž, po Bielý kríž. A je to vyše 3000 hektárov lesa, ktoré sú vo vlastníctve mesta Bratislava a v správe jeho organizácie, Mestské lesy Bratislava. A tam sa nám naozaj podarilo už dosiahnuť veľmi vysokú mieru súladu medzi záujmami rekreácie, ochrany prírody a lesné hospodárstvo, zdôrazňujem, je až na treťom mieste v poradí významnosti. Čiže na prvom mieste je záujem rekreácie, na druhom mieste ochrana prírody a lesné hospodárstvo až na treťom mieste. Ako sa to prejavuje v praxi? Veľmi jednoducho, do roku 2014 priemerná výška ročnej ťažby mestských lesov Bratislava sa pohybovala okolo 18 až 20 tisíc metrov kubických dreva ročne. Po úspešnom schválení uznesenia mestským zastupiteľstvom, kde sme vlastne navrhovali v tomto uznesení viaceré konkrétne zmeny, jedna z tých najzásadnejších zmien bola zníženie tejto ťažby na priemernú úroveň 5 tisíc kubíkov ročne. Čiže to je jedna tretina až jedna štvrtina z toho, čo predtým. A sú tam samozrejme aj ďalšie, dá sa to jednoducho vyhľadať, to uznesenie, je to na dlhšiu debatu, ale sú tam aj ďalšie opatrenia, ktorých kombinácia dokopy robí z toho lesa naozaj les, ktorý je veľmi hodnotný pre rekreáciu a súčasne je veľmi hodnotný aj pre ochranu prírody. Pre porovnanie, tých 18 a 20 tisíc kubíkov bol vlastne celý tzv. Etát. To znamená, množstvo dreva, ktoré tam ročne narastie, bolo možné, to je v súlade s lesníckou legislatívou, bolo možné v tom roku vyrúbať. Čiže lesnícka legislatíva v tomto nie je taká, by som povedal, najhoršia, je celkom pokroková, pretože chrániť ten les pred nejakým vydrancovaním, čiže umožňuje rúbať len toľko, koľko narastie. Ak chceme ale, aby ten les, aby sa zvýšila jeho mimoprodukčná funkcia, to znamená aj pre rekreáciu, aj pre ochranu prírody, aj pre vylepšovanie klímy, aj pre zadržanie vody v krajine, potom samozrejme s tou ťažbou sa nám oplatí ísť nižšie. A v prípade týchto lesov, ktoré máme v Devínskych Karpatoch, tam dodnes je ten lesný hospodársky plán, po novom program starostlivosti o les, nastavený tak, že ročne sa vyrúbe taký objem dreva, ktorý dorastie. No a my sa snažíme o to, aby sa znížila tá intenzita ťažby aspoň na takú porovnateľnú úroveň, ako je v tých mestských lesoch Bratislava. Čiže zhruba trojnásobne. A vtedy naozaj bude potom možné, aby ten les plnil nielen funkciu produkcie dreva v prvom rade, ale aby v prvom rade plnil tú funkciu rekreačnú, aby sa tam naozaj tí ľudia mohli lepšie rekreovať ako v súčasnosti a aby aj pre tú ochranu prírody tie podmienky boli lepšie ako sú v súčasnosti. Takže je to taká veľká výzva ešte do budúcnosti a jedna z požiadaviek, ktorá doteraz teda nebola vypočutá, ale veríme, že hádam raz bude vypočutá, dúfajme, je, že tieto lesy by nemuseli ostať naďalej v správe Lesov Slovenskej republiky, čo je štátna organizácia, ktorá tu primárne na to by dosahovala nejaké hospodárske výsledky, ale prešli by alebo do správy mestských lesov Bratislava, alebo do správy štátnej ochrany prírody. Čo by umožnilo uprednostniť tie mimoprodukčné funkcie lesa pri jeho obhospodarovaní? Ako reálne to vidíte? Je to otázka politického rozhodnutia. To znamená, že ak si to bude želať dostatočné množstvo obyvateľov Bratislavy, tak to vidíme veľmi reálne.
Kedy to bude, to je ďalšia otázka. Ja v tejto súvislosti, to je jeden aspekt, ktorý môže ovplyvniť vlastne tvár alebo vizáž tohto územia. Ďalším, ktorý možno konkrétne sa týka aj Devínskej Novej Vsi, je zmena tých záhradok, kde sa z malých záhradných chatiek robia celoročne obyvateľné domy. Toto môže tiež nejakým spôsobom ovplyvniť tú faunu a flóru, čo sa týka Devínskej kobily? No, dá sa povedať, že za posledných možno 40-50 rokov najviac týchto vzácnych biotopov a týchto vzácnych živočíchov a rastlín zaniklo nenávratne práve z dôvodu neregulovanej a živelnej výstavby. Uh-huh. A to sa týka najmä katastra obce Devín, ale nie len, je to aj Devínska Nová Ves, aj Karlova Ves, aj Dúbravka. Čiže naozaj, kým tie zmeny, o ktorých sme hovorili na začiatku, to zarastanie, to prebieha relatívne pomaly a dá sa s tým ešte niečo robiť, dá sa to proste odstrániť, ten náraz, dajú sa tam pásť tie kozy, ďalšie zvieratá, dá sa to územie proste dostať do relatívne veľmi dobrého stavu. Keď tam raz postavíte sídlisko alebo tam postavíte rodinné domy, tak je veľmi málo pravdepodobné, že by tam ešte tie pôvodné druhy. Oni niekedy prenikajú, potom sa ľudia teda podivia a niekedy aj volajú ochranárom, že čo mám robiť, že mám dvojmetrovú úžovku v obývačke. Ale viete, no ona tam bola doma ešte donedávna, tak zabrúdila. Pri tejto príležitosti možno by som povedal, netreba robiť žiadnu paniku. Máme síce to šťastie, že na území Devínskej kobily žijú všetky 4 druhy našich úžoviek, ale všetko teda ide o nejedovaté druhy, takže jedovaté druhy hadov našťastie nemáme na území Bratislavy. Tak našťastie pre niektorých obyvateľov a samozrejme biológovia nie sú až takí šťastní, ale zase oni si vycestujú za nimi kúsok ďalej. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas. Samozrejme, držím vám palce. Verím, že aj možno po tejto diskusii sa trošku zmení názor tej širokej verejnosti na ochranárov, že vás nebudú brať za tých, ktorí len zakazujú, ale že sa snažia vlastne spraviť aj pre nás, pre všetkých, čo najviac toho, aby sme si tie lesy a tú prírodu mohli aj v našom okolí samozrejme nejakým spôsobom využívať. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne. A s vami, milí televízni diváci, sa samozrejme lúčim. Ďakujem vám za priazeň. Samozrejme, naše reportáže, aj túto diskusnú reláciu si môžete nájsť aj na Facebooku, aj na YouTube. Ešte raz veľká vďaka. Dovidenia na budúce.